Čaute ľudia. Dneska tu mám môjho bratranca z druhého kodla, ktorý má strašne málo brawlerov a ja ich mám 50 a on 5. A ideme na to! A on si teraz dal výlov. Predpovedám budúcnosť, čo? Vidíte? Ja som to urobil skôr, ako on povedal. On sa mi počul. Kebyže si nedal výlov a máš spajka, tak to je sme mali úplne istý. Znači, my máme Robomajka. Robomajka. No, my máme Robomajka. Čo hovoríte? Kajdo. Nie, Jurko má konečne loptu. Ne. A Dynamite je strašne silný. No. My máme aj Hyperov Dynamite. Tak to je dobrý deguš. Pre tú loptu daj mi. Kopni. Nie. Daj mi. Daj mi. Čo robíš? Si ma mal dať. Daj mi. Daj mi. Čo robíš? Ak chceme vyhrať, musíme použiť našu. Musíme, neviem čo, robiť, aby sme vyhrali. Dám si niekoho iného. Ja si nechám. Ja som Cordelia. Napíšte do komentárov, kto vám za 5 legendary star dropov Padol. Ak vám nejaký brawler padol, kto vám padol? Dúfam, že nikto nenapíše epic, lebo ja tých 5 legendary nikdy už si nedám. Lebo by to mal byť tak mythic alebo legendár. Dajte odber na kanál Jurko a Lenka a dajte ešte odber na kanál, na môj kanál a na jedna prosím vás. Prosím vás a dajte, každý čo pozerá toto video, dajte prosím like. A odber. A nejaký random koment. Áno. To vám padlo napríklad. Alebo ktorý je váš najobľúbenejší brawler? No môj je zatiaľ Willow. No dopí.
Zatiaľ prehrávame, čo? Vieš čo, vytiahnem si moju tajnú zbraň. A to je Dynamite. Alebo akého brawlera máte najdlhšie, ale to je Shelly. No, podľa mňa. Môže to byť aj Dynamite, alebo Colt. Nemôže. Sa zbláznil. To sa nedá. Ty musíš mať ako prvého Shelly. Ty začneš hrať. No. Takže... A neváhajte a dajte odber a like. Veľmi mi to pomôže. Ku tomuto gólu. Za každý gól, ktorý nám dajú, musíte dať... Musí niekto dať like. A keď my dáme gól, tak musíte... A keď my dáme gól, no tak nám niekto musí dať odber. Prosím vás. A ak dáme 100 000 odberateľov, tak dám súťaž, že kto si so mnou bude chcieť zahrať. Na to ešte urobím potom špeciálny short. Dobre, ja už mám svoju tajnú zbraň. Vážne, tak ty si asi píp. Nie, ja som penis. Kalvaci, keď si ho dal? Čo ty si doní? Nepýtajte sa do komentov, prečo sa teraz smejeme, vôbec sa nepýtajte, jasné? A ak sa niekto spýta, tak mu dám na to like. A teraz nám dajte odber, prosím vás. 2 odbery. Dobrý. Lebo sme my dali gól. A prosím vás, fakt sa nepýtajte, prečo som si dal ja. Dobre. Koho tu majú? Bum, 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 bum. A zatiaľ vám môžem aj dať čo zaspievať. A začínam.
A tak čo vám teraz zaspievam. Stojím si v Dúbravke na ceste, dozerám na dopravu v našom meste. Zrazu letí Magor spoza roha, však brzdí Pána Boha. Bum, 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 bum. Ty čo si popil rum? Ty čo si za politika? Čo mozlieš zo stĺpika? Aj, však neutekaj. Ty ožralý pičák, však ti vezmu vodičák. Stojím si v Dúbravke na ceste, dozerám na dopravu v našom meste. Zrazu letí Magor spoza roha, však brzdí Pána Boha. Bum, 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 bum. Ty čo si popil rum? Ty čo si za politika? Čo mrzne za stĺpika? Aj, však neutekaj. Ty ožralý pičák, však ti vezmu vodičák. A vy všetci, čo komentujete iba mňa pri tých zdražovačkách? Ach, darmo vám tu stĺpik bliká. Aj tak ma vždy trafíte rovno do pipíka. Tak poďme ďalšie kolo. Juhu! Poďme ďalšie kolo žrút. No do píš. Proti namítaj, tak to sme asi prehrali. Čo si popil? No áno, lebo sa mi nedá hýbať asi. Čo si popil rum? Keď nemá svoj vodičák. Nemá svoj vodičák. Ale to je Adia. Bum, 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 bum. Čo si popil rum? No hej. Hej? Hej. Tak mi choď, prosím, po ďalší. Čau. Musím tako zasiahnuť. Bum, ty čo si popil rum? Ty čo si za politika, keď nemá svojho vlastného pipíka? Bum, ty čo si popil rum? Ďalšie 2 odbery. Ďakujem. Čaute, vidíme sa v ďalšom videa.